Počas Vianoci prajeme pokoj, radosť, šťastie a naozaj všetko to dobré. Vyjadrujeme tým naozaj to, čo by malo patriť k tým Vianociam. A keď ideme do hĺbky a sme trošku takí vnímaví a citliví, musíme si dať aj na to odpoveď, či vždy a každý prežíva cez tie vianočné sviatky tiež to šťastie, pokoj a radosť. Keď sme vnímaví, tak vidíme veľmi dobre, že napriek tomu, že si to tak prajeme a druhí to prajú nám, nie vždy to tak vychádza. Nech máme akékoľvek znešené naozaj tie priania, tak to nestačí. Nestačí si len prijať. Čo je tam dôležité? Dôležité tam je, aby sme preto niečo aj urobili. Aby to bolo činné slovo. Aby sme neostali len pri nejakých slovách a pri nejakých sluboch a sluby sa radujú a 3 bodky. Buďme naozaj ľuďmi skutkov, nielen slov. Áno, aj slovo treba mať pekné a prijať si a slovo dokáže aj pohľadiť dušičku a potešiť, ale od slov treba ísť aj hlbšie naozaj do tých skutkov. Ak si prajeme pokoj, šťastie, tak ten pokoj a to šťastie máme nejakým spôsobom vo svojom okolí aj vytvárať. Jedna vec je to, že Pane Bože, Ty si nad tým všetkým a je to pravda. A je. Ale súčasne Ti Boh odpovedá do tvojho života: človeče, tiež som Ti dal nejaký dar. Dar rozumu a slobodnej vôle, aby si ho využíval nielen pre samého seba, ale aj pre svoje okolie. Aby si sa snažil naozaj o tú harmóniu práve tej neraz našej ľudskej biedy práve s tým úžasným a krásnym, majestátnym a Božím. A tak, hoci sú to sviatky šťastia a pokoja, ako hovoríme, vieme, že nie každý ich cez tieto sviatky prežíva. Že niekde v rodinách ostala aj prázdna stolička. Že niektorí tu pred rokom sedeli, povedzme, a dneska tu už nesedia. A vieme prečo. A súčasne platí aj to, s veľkou pravdepodobnosťou, že aj niektorí z nás, ktorí tu dneska sedíme a modlíme sa a prišli sme osláviť Pánovo meno a potešiť sa z narodenia Pána, že mnohí z nás tu už o rok sedieť nebudeme. Nevieme, kto to bude, lebo nevieme dňa ani hodiny. Nie sme Boh, že by sme takéto veci robili. Ani nám nepatrí sa stavať do takýchto polôch, že by sme o týchto veciach nejakým spôsobom vedeli alebo posudzovali to alebo podobne. Tak buďme teda naozaj takí rozvážni, že čo vo svojom živote žijeme a prečo a pre koho vo svojom živote žijeme. Nech Boh sa dotýka nášho života. Otvorme mu svoje srdce. Pochopme, že o čom sú tie Vianoce. Samozrejme, že to má nejaké také primárne ciele a sekundárne. Že niečo pri tých Vianociach je dôležité a niečo je také menej dôležité a patrí k Vianociam. Samozrejme, že tie prípravy, ktoré s tým sú spojené, to k tomu patrí. Ale nesmie to preskočiť to, čo je podstatou. Že to, čo robíme, pripravujeme, zdobíme domy, alebo stromčeky a pečieme a varíme a všetko toto, to je fajn, ale nesmie sa to stať prioritou. Prioritou musí byť Ježiš Kristus, ktorý prichádza na tento svet a to musí byť prioritou a jemu práve máme obetovať ten čas a otvoriť sa jeho milosti. To druhé, čo hovorím okolo toho,
to má byť až potom. To má byť až sekundárne. Jasné, že všetko vyžaduje svoj čas. Aj poriadky porobiť, aj prípravy, aj podobne to vyzdobiť. Všetko to chce čas. Na tom nič nie je zlé, keď tomu venuješ čas. Aj pri tejto činnosti môžeš mať Boha vo svojom srdci a tešiť sa. Ako bolo povedané, vytvárajme práve ten pokoj a tú harmóniu vo svojom okolí. Práve na ten štedrý deň a na Vianoce sa schádza rodina. Prichádzajú mnohí aj teda z iných miest naspäť ku rodinám, ku rodičom a podobne do svojich rodných teda obcí alebo miest a podobne, aby spolu sedeli pri tom vianočnom stole, aby spolu strávili vianočné sviatky, pokiaľ je to len možné. Nie vždy je to možné, ale pokiaľ je to možné, myslím, že mnohí to robia, aby sme sa spolu zišli. Dokonca aj tak, že keď sa niekto celý rok nemodlí, tak predsa na tie Vianoce sa pomodlí, aspoň koľko toľko. Aj do kostola možno prídu možno mnohí, ktorí prídu len na Vianoce alebo na Veľkú noc. Nepratili vám odsúdenie, nebojte sa. To by som si v živote nedovolil. Boh sa teší, že ste prišli a každý jeden človek tu má miesto. Či je to ten, ktorý chodí raz alebo 2 razy do roka, dokonca tu má svoje miesto, je vítaný aj ten, čo nie je pokrstený. Každého jedného Pán s radosťou víta a sprevádza nás a dotýka sa srdca každého jedného človeka. Teda túži sa dotknúť srdca každého jedného človeka. Len my tam niekedy máme také tie zábrany. Takže buďme tomu otvorení. Vytvárajme cez tie sviatky, či len trochu sa dá pokoj. A keď prichádzajú, ako bolo povedané, mnohí teda z tých prác alebo zo škôl, či už v rámci Slovenska alebo zahraničia, môže sa stať, že začne byť tesno v tom byte alebo v tom dome. Viete, ako to myslím? Nie preto, že by tam toľko toho miesta nebolo, ale že už sme tak zvyknutí každý na svoj vlastný štýl, na vlastnú existenciu. Keď prídu deti domov, tak keď mama dačo povie, tak už je zle, lebo my sme už zvyknutí sami po svojom, a čo mi ty budeš hovoriť. A kvapka ku kvapke a vianočné sviatky pokoja a radosti sa stávajú nejakými sviatkami, čo s pokojom veľa spoločného nemajú. Stáva sa to. A napriek tomu prichádza Boh so svojou láskou a so svojím pokojom. A chce ti práve povedať, že keď mu otvoríš srdce, tak môžeš byť takým pravým nástrojom pokoja a šíriteľa pokoja vo svojom okolí. Viete, ten dar, ktorý prichádza na tento svet, Ježiš Kristus, tak to je ten najkrajší dar. To je ten najkrajší dar, ktorý nemôžeme kúpiť nikde v hypermarkete, ani za neviem aký veľký obnos, ani za neviem aký veľký obnos peňazí. Božia milosť a Božia láska, ktorá prichádza na tento svet, je nevyčísliteľná. Otvorme sa práve tomu. Máme tu jasličky a cez Vianoce teda máme vo zvyku, máme takým dobrým zvykom, že prichádzame sa pokloniť, pomodliť ku jasličkám. Tak skúsme, okrem tej modlitby, ktorá je dôležitá a prioritná, také skúsenosti, keď budeme klačať pred jasličkami, zložiť tam práve tú našu biedu, tú našu slabosť, ten náš egoizmus, tú našu možno neraz pretvárku a všetky tie neresti, aj tie trápenia, s ktorými možno bojujeme počas celého roka, čo sa snažíme vo svojom živote zmeniť a nejak to ako si tými vlastnými silami nejde. Dajme Bohu šancu. Dajme mu šancu, aby premienil náš život, aby sa dotýkal nášho srdca. Nech tieto Vianoce sú takým semiačkom, hoci malým, ktorý keď zaklíči, tak prinesie to pravé ovocie, keď vyrastie. Niekedy to nejde tak lúsknutím prsta, šups a už všetko je
úplne v pohode, že už zanechávam všetko zlé. Nie sme ľudia ideálni, nie sme nejakí anjeli alebo nejakí svätci, hoci by sme sa mali o tú svetosť usilovať. Sme len biední a hriešni ľudia. A keď v úprimnosti prichádzaš, keď klakneš na tie kolená a povieš: Pane Ježišu, premieňaj môj život, premieňaj tú moju dušu, rob ma lepším. Nie preto, aby som vyzeral ja sám pred sebou lepším alebo pred tými druhými, ale chcem byť naozaj takým pokorným človekom, ktorý neprišiel na tento svet, aby sa nechal obsluhovať, ale aby poslúžil. Aby poslúžil som, Pane Ježišu, tým ľuďom, ktorých mám okolo seba. Lebo práve v nich si, Pane Ježišu, Ty. Tak, bratia a sestry, uvedomme si práve to, že Pán Ježiš nás nenecháva samotných. Túži potom, aby sme nehodili flintu do žita, aby sme sa nevzdali, práve preto, že už som raz taký a ja sa už nezmením, veď to sa stále opakuje v mojom živote, všetky tie hriechy a podobne. Pán Ježiš prichádza do tej tmy ako svetlo. A tak prichádza ako svetlo aj do tvojho života, aby ti pomohol. Chce, aby si naozaj bol v tejto milosti otvorený a nechal svoj život pretvoriť. Tak nech nám všetkým Pán práve aj v týchto oblastiach pomáha. Aby sme tu boli práve pre tých, ktorí sú takí najzraniteľnejší a najslabší. Ktorí sú chudobní. Áno, možno aj po tej materiálnej stránke, ale nie len po tej materiálnej stránke. Viete, štedrý deň, ako sme povedali, je to síce pekné, že to všade počúvame, tie piesne, tú hudbu a tie vinše a tak ďalej. Ale pre mnohých ľudí, ktorí prežívajú ťažké situácie, práve toto ešte umocňuje tú bolesť. Keď máte takých ľudí možno okolo seba, keď vám volali, v dnešnej dobe sa dá nielen počuť, ale aj vidieť cez rôzne tie telefóny, tak vidíte to utrpenie, vidíte tú ťažkosť, keď tá slza tečie dole lícom. A nie len malá slzička, ale doslova prúdom. Možno sami ste to aj vo svojom živote zažili, že Vianoce možno neboli vždy pokojné a o radosti. Napriek tomu do týchto ťažkostí prichádza Kristus, aby ťa potiahol tým správnym smerom. Vedie ťa kde? Vedie ťa práve k tým jasličkám. To je to miesto, kde je Kristus. Do jasiel dala Pána Ježiša, Pána Mária. Potom kto? Anjeli podali túto zvesť pastierom a pastieri utekali tiež k tým jasličkám. Tak tam utekajme aj my. Tiežme sa, že Pán prichádza a že nás oslobodzuje od toho zlého a že nám dáva silu, aby sme nieraz práve aj v tých ťažkostiach života, ktoré do nášho života prichádzajú, aby sme práve s jeho pomocou všetky tieto situácie zvládli. Amen.